To je poriadne, no. Preto garáš ten baso. Maximum pre každého, kámo, príspin pre každého. Príspin do každej domácnosti. OK, bang. Nice, OK. Ešte 4 spiny na to, aby sme sa niekde dostali. No poďme pod, prosím ťa už konečne. Oho! OK. Aj 100. 400 okolo tohto, môže to byť fakt dobre. 400 chalani, prosím. Kiss. Lukáš, kamoško, žltá karta a potom ješ. Potom letíš rovno. No počká, ale? Ale pozri sa, stále sú tu bronzové coiny v tomto, no to je na kokot. No poďme last win trepa, prosím ťa. Už to je tá. No.